vychádza z móli, behám bez fraku a mašlí a neboľame nohy, no neboľame nohy. Tak je to správne, ľudia moje, tak je to správne a potlies ľudím. Dovolte, že by som vás všetkých privítal tu v sále i vás pri obrazovkoch na mojom ďalším rebríňáku, plným hudby, špivánok a dobrého humoru. A hneď jeden na úvod. Nikdy nezabudnem, raz som prišiel tak za doktorom, tak som že dajak plano cítil, a ktorým pán doktor, ja nemôžem dýchať. A doktor, ktorý paláder, čo nemôžete, nerobte. Dalej, divče moja. Odam się nie oddam i doma się przydam. Ja swojej macerii ciężko robić nie dam. Na gamłaczki kupca mala, a na liczka malara. Ciągiem ja się Boże, orenie trimala. Na gamłaczki kupca mala, a na liczka malara. Ciągiem ja się Boże, orenie trimala. Ciągiem ja się Boże, nie trimala gore. Kiedy na naszym dworze stoja frajerowe, na gamłaczki kupca mala, a na liczka malara. Ciągiem ja się Boże, gore nie trimala. Na gamłaczki kupca mala, a na liczka malara. Ciągiem ja się Boże, gore nie trimala. Ciągiem ja się Boże, nie trimala gore, kiedy na naszym dworze stoja frajerowe. Na gamłaczki kupca mala, a na liczka malara. Ciągiem ja się Boże, gore nie trimala. Na gamłaczki kupca mala, a na liczka malara. Ciągiem ja się Boże, gore nie trimala. Keď som na úvod spomenul taký doktorský zážitok, tak ešte kušťok pri tých doktoroch ostaneme. To Deži prišiel k doktorovi, doktor ho vyšetril a hovorí, pán Dežo, predpíšem vám kúpele. Dobre, dobre. Pišťany? Nie, doma. A zlaté bolo, jak taký detko prišiel k doktorovi a hovorí, pán doktor, ja keď vidím dievčata, ja kúkam naľavo, napravo, jak šalený. A to je dobre, dedo, tá nebars, bo potom me bolí kark. Ale tak, jak zná ľudí od medicíny, roztočiť z Piťo to malo kto. Jeho operovali, dali mu narkozu a Piťo neha nezaspať. A ktorý, kým to tú lampu nado mnou nezhašece, ja nezašpím. Že to taký kuň, on zobral kukučkové hodiny a prišiel k doktorovi, ktorý keby kúkli tú kukučku, boda jaká je zachrypnutá. Zlaté bolo, jak prišiel do lekárni a ktorý tej magistri, salamu máte? Čo? Nemáme tu salamu. No tá dajte dajakú tlačenku. Ani tlačenku nemáme. No tá párky. Ona še rozčulila, vyšla spoza toho pultu, zobrala Piťa, postavila jeho za pult a ona hovorí, mak máte? A Piťo, pravda. A múku máte? Pravda. Aj maslo máte? Iste. Tam mi predajte. A recept máte? Že to je taký expert. On už vám prišiel k psychiatrovi. Prišiel na kontrolu k psychiatrovi, zazelili ho do takej roboty, že to bolo treba, pravda? A psychiatr Piťa poznal,
nakreslil mu kruh a hovorí, čo je to pištabači? Nahá baba. Čo? Nakreslil trojuholník a toto je čo? Nahá baba. Čo? Nakreslil čaru a toto je čo? Nahá baba. Vy ste posadnutí sexom. Ja? Však vy kreslíte toto šviňačiny. Že to je expert, ja prídem do nich a on obedoval a na stole mal meter. Víš táto, prečo tu máš meter? Doktor mi povedal, že mám jesť mierou, Anders, znaš? A zlaté bolo, jak Araňa tak šedela s deckom v čakárni a to decko plakalo jak dzive. A doktor otvoril dvere a hovorí, pri takom plaču sa nedá robiť. A Araňa hovorí, predpíšte mu invalidné a ideme heď. A keď som spomínal toho Piťa, minulého jeden štretne a taký smutný išol a Piťo hovorí, tebe co, chlope? Ženu mám v agonii. Nehútor, a jaké tam počasie? Dobre, že nám ľudia moji otušení, ale minule som bol v jedným obchode. A na nás prišla taká staršia pani a hovorila, co, Anderku, co to je? To na Rebriňaku cetky nebudú? Ale budú, nebojte, že prídu. Bo ja prídem furt omladla. Teraz omladnete o 20 roky, táto nebo by som prišla o dôchodok, útorý. Ale prišli jak veľká voda, Erža im ponalívala
a Perša už spuštila. Jaj, ten Piťo vnúk to taký darebak, co mi minule povedal, Cetko, máte satelit, no ta neporaží vás. A ja kráva, že še mám celý či co? Cetko, on myslel anténu. Jaj, ta už hodiak myslel, ale plánom mi povedal. A hlupý, jak jeho dedo. Minule môj starý ho skúšal, autori povedz 5 zvieratá, co žijú na severe. A on povedal 5 tulene. Jaj, dnešná mládež, minulé Anderku, ktorý som išla po Košicoch a tam na rohu stali tote, co s kabelkami krúca. Jaj, nešumne to vyžíralo. Cetko, však to je najstaršie remeslo. Hej, ale remešelničky mladé. A ja še so starým zvadzila, ale som mu povedzela. Ty vdovec nebudeš, kým ja žijem. Dobre, si mu povedzela, dobre. A môj starý zaš povedzel, že keby z nás dvoch dach to umar, ta on dostane šok. Reku, Cetko, a to tá čarna, to tá ešte žije s mužom. Tadze, Anderku, jaj, oni še neznašali. On ju nechcel, keď bol triezvy. A ona ho nechcela, keď bol opitý. On veľo nestal, znám, Cetko, on väčšinou šedzel, to je známe. A darebak, jaké šťastie mal. Umar v Čechoch a keď mu kopali hrob, ta našli naftu, predstav sebe. A ten raditeľ, ten povyšovác, jaj, táto lakomec, tam by dal poistiť aj toaletný papier. Jaj, on prišiel o chyžu, prišiel o vilu, prišiel Anderku aj o chatu, aj o sekretárku, aj o 4 milióny. A kúkam na tebe, ty len vodu piješ. Bojuješ proti alkoholu? Hej, Cetky, proti včerajšomu.
Hutoriče, ľudia mojo, že aj to tá najlepšia lampa je platná jak v noci. Ale humor pobaví každý čas. Dokonca še hutorí, že mladá žena še furt kúka do zrkadla a starša na váhu. Tak poďme k obidvom. Ja som neraz spomínal na Rebríňaku, že občas tak idem k Hornádu a tam jeden maľar furt maľuje. Ja som na všetko, pravda, zvedavý, však ja tam prídem, on maľuje a ja kúkam a on andelom maľuje čarné vlasy. Reku, majstre, a to preco andelom maľujete čarné vlasy? Lebo moja žena blondína. A na to, že tam jedna že tak opaľovala a on tak na ňu kúknul a hovorí, slečna, ja by som vás mohol maľovať aj bez šiat. A ona, dobre, ale slípi sebe o chlapce. A ja tak ľudia mojo na neho kúkam a hovorí, majstre, ja furt kúkam na to tie vaše obrazy a jednu vec neznám pochopiť. A akú? Jak to znáte predať? Minule zaštretnem Piťa a išiel taký zadumaný a v karčme ku každomu chlopoj prišol a furče každého pýtal, ty co robíš v noci? A ty co robíš v noci? A ty co robíš v noci? Reku, Piťu, to ty všetcom pýtaš furt každého, co robí v noci. Žena mi povedala, že by som še spýtal chlopov, co robia v noci. Ja som neraz spomínal, že to je expert, jeho žena načapala a mal rúž na košuli. Ona do neho skočila. Jak to, že máš ten rúž? Jak to, že máš ten rúž? A Piťo, ktorý ja neznám, ja košuľu vyzlekol. A zlaté bolo, ľudia, jak sme boli na jednej prednáške a ten prednášateľ vám hutorí. Alkohol, to je niečo strašné. To rozbíja manželstvo. Veľa žien odíde preto od mužov. A to keľo treba vypiť, že by odišla. Láska je vážne nádherná. A nikdy nezabudnem, jak som vám štretnul jednu. A tak na ňu kúkam, hovorím, pani, keľo vy máte roky? Ha! So sestrou budem mať 70. A to še nebojíte doma nechať maloletú, reku. Minule tak šedzím v parku a na lavočky šedzela jedna s kočikom, taká slobodná, mne všetko zaujíma, pravda. A hovorím, dievče mojo, to trebalo tebe toto decko. Čo? Aj tá pani oproti má dieťa. No ale ona má od svojho muža. A ja mám od jej muža. A krásne bolo, jak jedna mladá prišla domu a matke nechala na stole lístok. Vyzerá to tak, že som v inom stave. Ľudia, jak mac prišla a prečítala ten lístok, len ju zvihlo. To snad nie je pravda. Za chvíľu maturuje a vyzerá, napíše s mäkkými. A nádherná, ľudia moje, je taká ženská podpichovačnosť. To jedna jednej hovorí, vadzilo by si, keby som si povedala, že tvoj muž chce klame. Znáš, že by mi vadzilo? Tá si radši nepoviem. A nádherne bolo, jak jedna, tak hutorí druhomu, co za ňou chodil. Sluchaj, ty me neľúbíš len preto, že ja od zeda zdedím milióny. Co si ošalela? Mne jedno, od koho zdedíš. Krásne bolo, ľudia moje, jak minule ešte jedného šoféra, takého mladého v autobuse, pýtam, sluchaj, chlapče, ja som sa furt videl chodiť z jednu kočku a teraz už z ňu nechodíš. To preco? Bola cítiť tabakom. No a co? Dneška veľa žien kúri, ale ona nie. Gelom andra för oss tjej här Sinjom duke kalikolo tjej här Kalikolo lečitenca Dajte pires lečajenca Kalikolo
Lecikenca, dajte pír zlečajenca. La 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 Anna gelo tuha abre shei Zinjom tuke bugelaris shei Bugelaris Burlovenca Gajte pires lečajenca Bugelaris Burlovenca Gajte pires lečajenca Zinjom tuke bugelaris shei Bugelaris Burlovenca Gajte pires lečajenca Bugelaris Burlovenca Gajte pires lečajenca La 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 Pri víne, ľudia, dobre, že si. A toto moja Erža nikda nezná pochopiť. Ja aj minule som še tak dobre zabavil, prišiel som domu a Erža, keľo hodín? 1. A naraz kukučka, kukuk, kukuk, kukuk. Reku, Eržo, odkedy kokta, reku? Ja tebe pokoktam. To dešti ty bol doteraz, Eržo v karčme. A co si tak dlho robil? Vynikajúcu hru sme hrali. Kto vyhral, mohol vypiť pol deci. A kto prehral, a tyž. A to jak? Si hutorím, vynikajúca hra to bude. A dneska sebe môžeme urobiť taký výlet, pôjdeme do prírody. Ošalel si, nevidíš, jak vonka pada dyš? Aj ty si zmoknutý, po takým dyžďu pôjdeme. Máš pravdu, íď sama. Ja som myšlela, že budem pri tebe v nebe, Eržo. To by si musela mať z pekla šťastie. Celý týždeň si nepil, ja bola taká šťastná. No vidíš, a teraz chcem buď šťastný Jarek. Jaj, len rádio som slúchala, vidíš, a ja teraz tebe. A to tú krabicu, co si donesol, to jakšie otvíra, Eržo, dnuka je návod. Ju a zdvíhalo. Odri, Ander, kúp mi nové rádio a kúp mi také, co má aj krátke vlny. A co, máme malý byt, či co? Mne z tebe poraži začala plakať a ja som jej tak slizy ucírala, ktorým neplač už, Telo, no. Kúp sebe kostým. Ešte budem plakať, neucíraj, myslíš, ešte chcem kožuch. Ľudia, dzešte ja z neštešnicu ulápim, furt je problém. A ja ju začal chváliť. Dobre som še najedol, hovorím, Eržo, ale večeru si urobila perfektnú. Tak mi chutila, ľudia, jak mi odpovedala. Ja len mlíko pil, skočil do motora, či som vypil, či nie, ľúba za doktorom. Tá ona mi poví, ty skady si žala ten recept od Agaty Christy z jednej detektívky. Dobre, známy čas leci jak šalený, tak ešte jeden na záver. Nikda nezabudem, jak Dežiše tak prechádzal po Tesku a predavačka hovorí, čo si chcete kúpiť? Na kecku kaceta už nič. A na záver, ľudia mojo, ešte jedna dobrá rada pre vás. Keď chcete, že by na vás takto myšľel, požiť sa od neho peniež. Behám bez fraku a mašlí a neboľame nohy.
no nevoláme nohy.